Dámy a páni, vítajte na palube The Airplane Party by Sherry and Sherry. Zdraví vás váš pilot a budeme letieť cez destinácie ako New York, Rio de Janeiro a Ibizu. Prajem príjemný let a naše rozkošné letušky a bar stevardi sa o vás postarajú. Dobrý večer, dámy a páni. Vítame vás na palube Sherry Sherry Airlines. Sme vaše letušky a budeme sa o vás starať počas celého letu. Dovolte, aby sme vám bližšie predstavili cestu. V New Yorku pristaneme na pravú hip-hop party. V Riu priamo na karneval latino hudby a na Ibize na vás čaká elektronická party na pláži, kde bude podľa nášho letového času akurát vychádzať slnko. Na barovej stene sa môžete cez okná lietadla kúchať výhľadom na oblaky a počas pristání na party výhľadmi na destinácie. V prípade turbulencií nepoužívajte záchranné pásy, ale žurujte ešte viac. Celý let sa bude podávať šampanské Moet Chandon. Prosím, všimnite si záchranné vesty a kyslíkové masky. Teraz vám predvedieme použitie záchranných prostriedkov na tomto lietadle. Prosím, pripútajte sa. Sherry Sherry vám praje príjemný let.